Ahojte, zdravím všetkých rybárov, hlavne kaprárov v tomto prípade a všetkých priazníkov rybárskeho obchodu Bliska a samozrejme značky Riverbite. Ahojte, pozdravím všetkých. Na tento mesiac sme si u nás v rybárskom obchode Bliskač prichystali akciu s názvom Riverbite, kedy pri nákupe 4 produktov budete zaradení do súťaže o vecné ceny a jeden veľmi fajnový pobyt na Dunaji od značky alebo od Danit Fishing. Je to 3-dňové chytanie na pontóne. Ďalšie 4 ceny budú vecné ceny od Delfínu a samozrejme. A ku každej tejto cene od nás dostanete balík značky Riverbite produktov. Môžete teda vyskúšať či už na tom Dunaji, alebo samozrejme kdekoľvek pri vode. A samozrejme sme k tomu pripravili ešte jednu vec a tá bude 27.6., čo bude v piatok. Kedy? To bude v piatok okolo obeda. Budeme tu na predajni aj s bráchom. Kľudne sa môžete zastaviť, pokecáme o produktoch, o našich výpravách, poradíme, keď budeme vedieť, samozrejme, či už ste o riekach, o veľkých vodách, alebo celkovo o rybačke. Rybári mám v životnom, takže sa kľudne zastavte, budeme sa tešiť. No a samozrejme, aby si mohol ešte spomenúť akciu, ktorá bude vlastne začínať dnešným dňom. Áno, dnešným dňom v Bliskáči začína akcia na 3-kilové balenie našich dvojíc, kde bude ponížená cena na 38 €, čiže z každého kila sa uberá v podstate euro. Takže sezóna je v plnom prúde, treba trošku viacej krmiť, tak sme spravili túto akciu. Takže môžete si kľudne zakúpiť. Super, takže ja si myslím, že budete sa ma na to tešiť. Radi vás v našom obchode privítame. Už len všetkým krásny lov a značka Riverbite nám dá kapra, všetci sa čakáme. Jasné. Čaute.